Uplynulý piatok 14. júna počas medového festivalu Bardiovského medu na Radničnom námestí v Bardiove viceprimátor mesta, prednosta okresného úradu a zástupcovia SAD Prešov slávnostne uviedli do života dva nové MHD autobusy. Tie pribudli v štandardnej žltej farbe, no tentoraz boli aj tematicky vyzdobené. Sú vo farbe medu, čiže chýbajú nám ešte možno vodiči, čmeliakov a včeli. Dobre, tak veľa šťastných kilometrov bez vody. Dnešný medový festival bol o to cenejší, že mesto v spolupráci so slovenskou autobusovou dopravou Prešov v rámci zmluvného partnera dostávame dva nové autobusy. Sú to autobusy plne klimatizované a takisto majú plošinu pre handicapovaných občanov, čiže tešíme sa, že sme mohli takto prispieť k obnove vozového parku. Trojdverové autobusy sú dlhé 12,5 metra a spĺňajú prísne emisné normy. Ich kapacita je takmer 100 cestujúcich. V meste Bardiov ich premáva 8. V rámci plánu obnovy vozového parku dva nové autobusy nahradia na linkách tie staršie. Ako nový je nový autobus, jak sa hovorí, ale pre ľudí lepšie, keď je nízkopodlážny. Komplet. Môj prvý dojem, samozrejme nové, čisté, ešte tá vôňa toho nového, ale je tu oddelenie pre starých a pre mladých, by som to tak rozdelila. To prízemie v úvodzovkách je pre tých starších, no možno sú starší takí vitálnejší, že pôjdu aj dozadu, ale si myslím, tam vzadu sa bude viac páčiť mladým. Tieto autobusy určite výrazne zlepšia kvalitu cestovania pre našich obyvateľov v našom meste aj v našom okrese. A v roku 2026 prispieme ďalšími dvoma autobusmi.